Maduniciach sa v polovici júna stretli najlepší plavačkári. Na 29. majstrovstvách sveta klubov sa i napriek domácemu prostrediu našim príliš nedarilo. V dnešnej relácii vás pozveme aj na lov kaprov. Liptovskú Maru sme navštívili 1. júna a šťastie pri love šupináčov skúšali celý týždeň. V úlovkovej súťaži odmeníme 4 z vás a v záver relácie vám ponúkneme rozhovor s Petrom Slivkom, ktorý ulovil slovenský rekord kapra s hmotnosťou takmer 30 kg. Pekný, hoci v tejto chvíli upršaný letný deň prajem najmä všetkým rybárom. Slovensko hostilo v Maduniciach najlepších plavačkárov sveta a my sme boli pri tom. Majstrovstvá sveta klubov v love rýb na plávanú, ktoré sa uskutočnili v polovici júna na Madunickom kanáli Váhu, boli určite sviatkom pre všetkých milovníkov jemnej techniky lovu. Náročná trať nedaleko Hlohovca privítala reprezentantov 26 krajín, ktorí tu trénovali už celý týždeň pred víkendovými súťažami. Spomedzi reprezentantov 26 krajín sa najlepšie darilo srbskému tímu KSR Čigra, za ním skončili Maďari zo Šimana Dunafair FC a anglický klub Starlets Kamasan. Naši zo Senzasu Považská Bystrica sa z 13. miesta po prvom dni posunuli na konečnú 11. priečku. Majstrovstva sveta klubov tu v Maduniciach opäť potvrdili, že hlohoveckí rybári to s organizáciou takýchto veľkých podujatí vedia. Čo všetko s tým súviselo a ako dlho to trvalo pred týmito pretekmi? Tá príprava týchto majstrovstiev sveta trvala približne jeden rok. Samozrejme, že naša organizácia bola v minulom roku hodne zaťažená, že napriek tejto príprave na majstrovstvo sveta sme oslavovali 80. výročie organizácie našej, takže to boli dve také nosné akcie, ale môžem povedať, že vlastne celoročná príprava to je takéhoto podujatia, kde napriek tomu, že máme skúsenosti z predchádzajúcich období a z predchádzajúcich majstrovstiev, predsa len niektoré nové veci, nové skúsenosti a náprava chýb, omylov z minulosti vedú k tomu, že sa museli sme pravidelne stretávať. Už aj z pohľadu divákov možno konštatovať, že to nebol určite jednoduchý lov, ako to vidia pretekári. Tak určite to nebolo také jednoduché. Voda bola extrémne, extrémne čistá a trošku nám ublížil ten prietok, ktorý bol tiež dosť malý. Vtedy tá ryba, ako vieme, vždy v Maduniciach trošku odskočí ďalej od brehu a len výnimočne nastupuje k nohám alebo na tú bližšiu úroveň. Dá sa toto vôbec natrénovať? Je to veľmi obtiažné trénovať. Veľmi sa tá voda zmení po tom týždni tréningov, extrémnom množstve krmíva, živých nástrah. Ťažko sa dá predpovedať, čo tá voda urobí za ten týždeň. Ryba si už vyberá len živú nástrahu. Veľmi zriedka, kedy žere krmivo. Čo fungovalo? Nefungovalo v podstate nič. Čo ste skúšali? Skúšali sme tam dostať extrémne množstvo živej nástrahy, aby tá ryba, aspoň tá, ktorá prechádza dookola, mala čo žrať a na chvíľu sa tam zastavila a skúsili uchytiť. Kto teda dnes mohol vyhrať? Dneska mohol vyhrať hocikto, kto, aj keď čakal len na jeden záber, dostal ho od veľkej ryby. Skončil si prvý v sektore. Znamená to, že si prišiel na to ako na tie ryby dnes? No nie, že prišiel, my sme na takýchto riekach vyrastli, len súperi neprišli na to, že nosáky nežerú patentky, takže ja myslím, že týmto bolo, že okúkali systém, ako chytám, len neprišli na to, že ten malý nosák nemá rád patentku a dávali ju do krmiva a tým si ich vlastne odradili. Čo si tam dával ty a na čo si chytal? Malé kosné červíky, malé pinky a na tie som aj chytal. To myslím, že to bol ten základný rozdiel, lebo nosák ten má rád tú pinku. Okrem toho, čo dnes bolo také najťažšie, na čo prísť? Nie, že prísť, no ja som tu chytal aj včera v tomto sektore, ktorý nikto nechcel. A už včera bolo vidno, že z tých dlhých prútov nechytajú nič, tak v podstate mal som trošku výhodu, že som na tým ani nejako moc neuvažoval, že sa do toho pustím, lebo nikto z 13-ky vlastne tu sa nechytila ryba. Ako ste spokojní s priebehom týchto majstrovstiev? Ja myslím, že po tom prvom týždni, kedy trošku nepriazeň počasia nás prevádzala, tak tieto dva dni sme boli ozďačení až príliš krásnym počasím. Po organizačnej stránke som spokojný, výsledky pretekov zatiaľ nepoznám, ale ja si myslím, že vlastne tie preteky boli dosiahnuté fair spôsobom a že tí pretekári, ktorí tu boli a nie sú tu prvýkrát, ktorí sa zúčastnili na tejto trati, že budú spokojní.
každý z nich vie, že je niečo iné chytať v tréningu alebo pred tréningom a niečo iné chytať na majstrovstvách. Je tam určitý fyzický výkon, určitá fyzická záťaž, je tam aj tá nervozita, je tam aj ten divák za chrbtom, takže to všetko zaväzuje a zväzuje pretekárovi ruky. Rybárska sezóna je v plnom prúde a vidie to už aj pri našich vodách. My sme sa tohtoročnú hlavnú kaprársku sezónu rozhodli odštartovať pre zmenu na Liptovskej Mare. Veľkej vodnej nádrži zodpovedali logicky aj veľké prípravy. Už na prvý pohľad nám však bolo jasné, že všetko do jedného auta nezmestíme. Pomohol až nápad s člnom na streche. Vyrazili sme plný očakávaní. 2180 hektárová nádrž v srdci Liptova bola pre nás dostatočne silnou výzvou. Pôvodne sme sa síce chystali na menej dostupné miesta, ukryté pod diaľnicou, ale opäť zvíťazilo pohodlie a možnosť dopraviť sa k stanovišťu autom. A čo bolo asi najrozhodujúcejšie, mať ho na dohľad. S týždňovým pobytom pri vode súvisí viacero povinností, na ktoré potrebujete dostatok času. Nepatrí medzi ne len stavanie tábora so všetkým potrebným vybavením, ale aj včasné a dostatočné nadenie. Dali sme si teda rezervu a na rybársky výlet prišli o deň skôr. Posledný deň sme poctivo presondovali reliéf dna a postupne identifikovali dôležitú vyvýšeninu, tvorenú násypom starej železničnej trate a prvú hranu hlavného koryta Váhu, vzdialenú takmer 600 metrov od brehu. Paralelne s ním, avšak o mnoho bližšie, sme našli ešte jedno, o mnoho menšie a nenápadnejšie koryto. Išlo pravdepodobne o dno menšieho potoka, ktorý sa kedysi vlieval do Váhu. Zo 600-metrovej diaľky sme sa stiahli približne na polovicu a osadili tyčové bojky. To najdôležitejšie sme mali teda za sebou. Ak ste spokojní s výberom lovného miesta, môžete vnadiť a veriť, že niečo chytíte. Možno sa to nezdá, ale vnútorná spokojnosť pred lovom je polovicou úspechu. Ako sa hovorí, aj keby ryby hneď nebrali. Druhou, nemenej podstatnou zložkou kaprárskej výpravy, ktorá netrvá deň, ale o mnoho dlhší časový úsek, je dôkladná príprava. Oplatilo sa prísť o deň skôr. Takto sme mali čas v pokoji sa nachystať a premyslieť si stratégiu celého lovu. Prednosť dostali montáže zo stuženej šnúry a neviditeľného fluorokarbonového materiálu. Keď na takejto veľkej vode začínate, treba skúsiť niekoľko verzií koncových systémov. A ak niektorý z nich zaberie, stačí systémy ostatných lovcov len prispôsobiť. K nástrahám s príchuťou červíka a oktopusa pridávame niekoľko návnat na PVA šnúre. Ide pravdepodobne o najpresnejší spôsob vnadenia priamo k nástrahe. Kým záťaž stiahne nástrahu do takmer 11-metrovej hĺbky, v ktorej sme sa rozhodli chytať, PVA materiál sa rozpustí a uvoľní bojlis tesne nad dnom, prípadne až na ňom. Vyvážame ešte za tmy, v skorých ranných hodinách. 170-gramové olová na klipe a systém napevno zaručia, že po zábere a prípadnom úniku ryby do prekážky sa záťaž odpojí a my budeme môcť zdolávať úlovky bez väčších problémov. Kvôli presnejšiemu umiestneniu nástrahy so sebou berieme do člna vždy dva prúty. Celkovo na nás čakajú 4 takéto jazdy. Pri 8 prútoch nám to trvá dobrú hodinu. Keď sa vraciame, začína pomaly svitať. Prvá časť celodennej šichty je teda za nami a nasleduje tá príjemnejšia. Posedávať a tváriť sa ako lovec čakajúci na korisť. S ďalekohľadom v ruke sledujeme dokonca pohyb na vodnej hladine. Stanový tábor stojí a my sa celý deň kocháme pohľadom na majestátnu hladinu Liptovskej Mary. Chcelo by to ešte rybu, ale táto voda býva začiatkom sezóny poriadne krutá.
Prvú rybu, asi 4-kilogramového lisca, sme zaznamenali až na druhý deň ráno okolo 8 hodiny. Albert ho vytiahol a pustil skôr, ako sme stihli zapnúť kameru. Druhú rybu, ktorá zabrala na jednu z udíc začínajúcej rybárky Lucie, sme pre istotu snímali počas celého a hlavne dlhého zdolávania. Nešlo ani tak o to, že by ryba kládla odpor, ako skôr o to, že sa ťahala z viac ako 300-metrovej diaľky. Rybárku si zvedavo obzerali aj naši susedia. Keď sa v podberáku ocitol 60-centimetrový šupináč a my sme si ho mohli detailnejšie obzrieť na podložke, uvideli sme na povrchu jeho tela trecie vyrážky. Neklamné znamenie toho, že tento druh rýb sa chystá do trenia. To, že sú šupináče na mare ešte aktívne, spôsobilo pravdepodobne počasie. Náhle ochladenie vzduchu i vody prerušilo ich odveké zábavky a našťastie pre nás ich ešte zaujímajú chutné sústa nástrah a návnat, ktoré im ponúkame v pravidelných intervaloch. Vedeli sme, že to nie je ideálne, ale iskierka nádeje na ďalšie úlovky predsa len svitla. Najskôr sa o ňu postaral Albert, ktorý sa síce tváril, že ťahá mierečného kapra, ale nakoniec bol z toho len pleskáč. Jeho pstružie pelety v rozpustnom vrecku, ktoré počas dňa pridával k nástrahe, ani inak ako pleskáčmi skončiť nemohli. O šťastí začínajúcich rybárov by sa dali písať knihy. Z 8 vyvezených prútov sa ťahá kapor opäť na Lucín. Jej nástraha čakala na svoju korisť na dne od prvej rannej vyvážky druhého dňa lovu takmer 10 hodín. Zdravý šupináč je len o 3 cm kratší ako ten predchádzajúci, ale aj on si zaslúži niekoľko fotografií na pamiatku. A to je na dnes všetko. Jemným záberom a následným zásekom pokračuje podvečer tretieho dňa našej výpravy. Už na prvý pohľad to vyzerá na väčší odpor a poriadnu rybu. Majo má na prúte pekného kapra pár sekúnd a potom sa mu odopína. Toto sú momenty, ktoré nemá z nás rybárov asi nikto v láske. Koncový systém sa zdá byť v poriadku, podrobne si ho obzeráme. Pod vodnou hladinou sa však niečo stalo. Niečo, čo si nevieme vysvetliť. A opäť to povestné rybárske šťastie začiatočníkov. Lucia premieňa ďalší jemnulinký záber kapra a podľa priebežných výpadov počas zdolávania to vyzerá na niečo väčšie. Do konca dennej doby lovu nezostávalo veľa času. Je takmer hodina pred polnocou, keď sa ryba dostáva na podložku. Háčik drží v spodnej časti papule, presne ako v prípade predchádzajúceho úlovku. 78 cm je pekné číslo. Teší nás aj hmotnosť. Po odpočítaní siete rovných 10 kg. Rybu ukladáme do prechovávacieho vaku na ranné fotografovanie. Ranné ceremónie s fotením musia počkať. Na majovom prúte visí totiž ďalšia ryba. Pre istotu ju zdolávame priamo z člna. Jedna vypnutá ryba Majovi stačila. Táto to má spočítané. Kapra s istotou zdolávame a keď sa blížime k brehu, v plnej prevádzke je aj Albertova výbava. Na prúte vodí slušného kapríka. Nášho 6-kiláka kladieme na podložku a venujeme sa rybe, ktorej typujeme všetci oveľa viac kilogramov ako tej, ktorú sme práve priviezli. Albert prestal pridávať k nástrahe pstružie pelety a výsledok sa čoskoro dostavil. Škoda však, že zvolil priebežné olovo na koncovej montáži. Vďaka tomu, že mu pri zábere neodpadlo, neťahal len kapra,
ale všetko, čo záťaži stálo na dne v ceste. Riziko, že ryba počas dolávania ujde, sa zvyšovalo s každou minútou. Nakoniec si to odniesla len tyčová bojka a konár, ktorý zostal na vlasci. Nádherný šupináč bol asi len o pol kilogramu ťažší ako ten, ktorého včera večer zdolala Lucia. Majová 6-kilová ryba sa zdala byť pri tomto kaprovi akousi malou. Keď sme k obom šupináčom pridali tretieho, rozdiel vo veľkosti sa ešte znásobil. Štvrtý deň na mare nám vyšiel i napriek tomu, že sa ochladilo a ryby idú do trenia. Troch pekných kaprov sme fotografovali zo všetkých možných pozícií. Skúsení kaprári to majú ľahšie aj pri tejto činnosti. Lucia mala s veľkou rybou síce veľké, ale riešiteľné problémy. A úplne na záver sme naše úlovky odprevádzali už tradične s prianím, aby poslali väčšie, najlepšie starých, prípadne prastarých rodičov. Štvrtý deň nám na mare prial a tak sme pokračovali. Nástrah a návnat máme stále dostatok. K háčikom dávame nové a opäť vyvážame. Ani sme sa nenazdali a bol obed. Obed v prírode, ktorý si musíme zaslúžiť. Rýchlych a v úvodzovkách vydatných jedál máme pokrk. A tak pripravujeme niečo kvalitnejšie, niečo, čo pripomína domov. Až do neskorého večera sa iba tak povaľujeme a užívame si ďalší deň na rybách. Možno sme toho nechytili veľa, ale bolo to príjemné. Večer mám na prúte konečne jedného šupináča aj ja. Tesne pred polnocou nám však na kamere vypovedalo svetlo, a tak môžeme len fotografovať. Nič veľké, ale poteší. Piatý deň sa zdvihol vietor a my sme nezaregistrovali ani jediný záber. Bol to smutný deň. Čakali sme, že práve teraz sa to musí s rybami rozbehnúť a nič. Práve tento neúspech nás prinútil sadnúť do člna a urobiť ešte jeden zúfalý pokus. Našli sme hlavné koryto váhu, zakrmili repkou a bojlis a do 600-metrovej vzdialenosti vyviezli dva prúty. Bolo to buď alebo. Cestou naspäť nás ešte zaujali prívlačiari, ktorí si pravdepodobne pomýlili začiatok sezóny lovu dravcov. Na 6. júna celkom slušný risk, čo poviete. Keď nás zaregistrovali, okamžite zmizli. Sadli sme si na brehu a opäť sledovali, čo sa deje na vodnej hladine. Dva ďaleké prúty mlčali, ozval sa však Majov. Zásek a v zápätí mohutnejší odpor vôbec nepripomínali silu kapra. Netrvalo to dlho a ťah povolil. Až dovčera sme iba čakali na záber. Poslednú rybu našej výpravy sme uvideli až pred polnocou, keď sme sťahovali prúty. Malý, asi 60 cm sumček bol prepchatý našimi nástrahami. Ak ich tam bolo viac, ani sa nedivím, že na ďalší záber kaprov sme čakali márne. Ale taká je už rybačka. Pokračujeme vašimi úlovkami, ktoré nám do redakcie pravidelne posielate. Dnes odmeníme štyroch z vás. Úlovkovú súťaž dnes odštartujeme 63 cm potočákom Branislava Regeca z Popradu. Rybu ulovil na umelú mušku vo vodnej nádrži v Dobšinej. Jej hmotnosť viac ako 3 kg. Lovca potešíme sadou kvalitných vnadiacich zmesí a nástrah. Do súťaže sa zaraďuje fotografiou listca aj Michal Šafárik. 76 cm ryba vážila 13 600 gramov. Kostný červ v kombinácii s burizónom. To bol úspešný recept Milana Holcingera pri love na feeder.
a výsledok? 69-centimetrový pleskáč s hmotnosťou 2800 gramov. Za tento úlovok Milanovi posielame trojkomorové púzdro na rybárske prúty. Sadu svietiacich kaprárskych sfingrov získava Patrik Flajžík z obce Čári, ktorý nám poslal fotografiu svojho úlovku 15-kilogramového kapra s dĺžkou 83 cm. Rybu chytil pri love na bojlis v rieke Morava a navyše jej daroval život. Posledným odmeneným úlovkom bude ryba 12-ročného Šimona Marka zo Zvončína. Popíšiť sa môže 84-centimetrovým šupináčom, vážiacim takmer 10 kg, chyteným na bojlis vo vodnej nádrži Horné Orešany. Rybe daroval život a my mu za to posielame poloročné predplatné populárneho rybárskeho časopisu. Ak máte podobné fotografie alebo videozáznamy aj vy niekde doma v archíve, neváhajte a pošlite nám ich. Budete s nami hrať o hodnotné ceny. Naša adresa zostáva nezmenená. Ryby, rybky, rybičky, Veľkonec Palská 17 971 01 Prievidza. Nový slovenský rekord kapra má hmotnosť takmer 30 kg. Viac sa dozviete v našom rozhovore s jeho lovcom Peťom Slivkom. Nedávno si v jednom zaujímavom článku písal o tom, ako sa rodia rekordy. V zápäti na to si chytil rekordného kapra 29,55. Ako sa teda rodia rekordy? Máš na to recept? Recept na to nemám. Myslím si, že rodenie rekordov je veľmi ťažká záležitosť a hlavne dlhodobá. Treba zbierať skúsenosti, aby sa niečo také podarilo, ale tie si myslím, že tam musí byť veľký kus šťastia, lebo tie kila neviete ovplyvniť, či má 20, 22, 25, ale viete, myslím si, vyselektovať, aby ste vedeli cieľene chytať tie veľké ryby. Chytajú sa takéto veľké ryby náhodne, alebo si mal počas tej výpravy viacero záberov, prípadne viac rýb na udici? Mal som viac rýb, vlastne bol som na výprave 14 dní, takže ryby prichádzali od druhého dňa, čo som tam bol. Boli to 7, 10, 12 kilové kapre, potom sa im podarilo chytiť jednu 15, 17. Potom prišli dva zaujímavé dni, kedy v sobotu, to bolo 6.6. 16.30 jemný padák, ryba bojovala jak divá, len fúkal silný vietor, takže som mal dosť problém s ňou bojovať s tou rybou, bol to najväčší šupinač, akého som videl. A ak som ho dával do podberaku, tak vtedy sa mi vypol, takže to ma strašne mrzelo. Ten mohol fakt byť rekordný. Takže bolo to z miesta, ktoré som si našiel ďaleko od brehu a krmil som ho 3 dní vopred, ale nechytal som tam. Chcel som vytvoriť miesto, kde bude chodiť len veľká ryba, tak krmil som veľkým priemerom bojlis a nie veľa bojlisom. A na ďalší deň tiež ten istý čas, to isté miesto, tá istá gula, 16.30 jemný padák, išiel som po rybu a z tohto vznikol tento velikánsky lisec 29.55. Ako dlho trvalo zdolávanie tejto ryby? Zdolávanie bolo veselé, lebo najprv bol silom zamotaný v strome, takže ani som nevedel, čo je na druhom konci, len vedel som, že je tam veľká nástraha, takže asi tá ryba nebude až taká malá. Takže dokým som to vymotal z toho stromu, to trvalo cca 10 minút a ďalších 15-20 minút som bojoval s rybou, ktorá bola extrémne silná. Bol si nadšený sám, alebo si mal pomocníka? Chodím po ryby väčšinou iba sám. Ako dlho sa čaká na takúto veľkú rybu? Ako dlho sa čaká? Je to stále iné, ale myslím si, že ja aspoň čo mám skúsenosti s veľkými rybami a napríklad z Kráľovej mám 3 ryby cez 20, vždycky mi tieto ryby prichádzajú 4., 5., 6. deň výpravy. Čiže určite to nie je o tom, že prídete a hneď ju chytíte. Aké boli oslavy po tomto kaprovi? Oslavy boli dosť veľké, prvé 2 dni pochytení, čiže pondelok, útorok som aj nevedel, kde mám vyvezené, takže boli veselé. Aká bola reakcia kaprárov v tvojom okolí? Veľmi málo ľudí mi zablahoželalo úprimne. Počul som strašne veľa špekulácií, chytil sa, nechytil sa, vážil toľko, nevážil toľko. Preto som aj zavolal Šunesa, aby to prišiel nafotiť aj zdokumentovať, aby sa vyvrátili nejaké reči, či vážil toľko, nevážil toľko. Jemu aj chcem poďakovať, že hneď ak som volal, sadol do auta, letel ma nafotiť aj nakamerovať. Takže ďakujem. Ale možno 5-6 ľudí mi zablahoželal, takže zavolalo blahoželám a ináč som počul len z úst iných ľudí, že počuli, že sa chytila ryba, ale mňa sa to nikto osobne nespýtal.
chytiť veľkého kapra teda nie je jednoduché a hlavne teda tie následky nie sú vždy pozitívne. Aké sú ďalšie tvoje plány? Ďalšie plány sú také, že znova vyrážam na výpravu 14-dňovú, buď na Kráľov alebo na Váh. Ďalej, ďalší rok by som sa chcel venovať rieke Dunaj, kde si myslím, že plávajú ešte väčšie ryby ako na tejto priehrade, len ten lov bude ešte ťažší, si myslím, lebo predsa tá ryba je v pohybe, takže bude ťažké ju vystopovať, ale ďalší cieľ je ryba cez 30. Skoro som sa dostal cez 30, ale bohužiaľ sa mi to nepodarilo pre 400 gramov, tak idem cez 30 teraz.